Ponúkame vám na predaj romantickú chalupu v nádhernej časti Štiavnických vrchov v obci Pukanec, len asi 20 km od Banskej Štiavnice. Chalupa má tú pravú rozprávkovú atmosféru, kvalitné dubové trámy, kachľové pece, pekné priečelie, záhradu s viničom a ovocím. Jedná sa o banický typ ľudového domu so vstupom v strednej časti, kde sa nachádza kuchyňa, izba, spálňa so sprchovým kútom a komora. V zadnej časti nájdete dreváreň s dielňou, v podzemí za pivnicu a veľký priestor vám ponúka i podkrovie. Do domu je zavedená voda, plyn i elektrina. Parkovať je možné priamo vo dvore. V samotnej obci Pukanec nájdete okrem ľudovej architektúry množstvo pamätihodností a pár metrov od domu sa napojíte na náučný turistický chodník. V blízkom okolí okrem čistej prírody nájdete napríklad Bohunický vodný mlyn. Obľúbené rekreačné jazero Rychňava je vzdialené len 14 km.